Chcem, aby Marek videl, že tu proste není. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Čo som si práve kúpil. On tu fakt není. Pozri sa, čo som si kúpil. Vidíš to, čo som si kúpil? Vidím, není tu. Ešte raz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Není si tu. zabagovali hru, vás reportnem, nubovia. No ja mám 11. A zase mám Undev. Ja som si nekúpil nič okrem toho. A ja mám Undev. Prečo má každý nejako zabagovanú tú hru? Čo nemáš Undev? Ten ich bug je trošku horší. Ja nemám body, ja mám Undev na obidvoch. Čo je Undev? Nerozumiem. No mám miesto čísla, tam mám napísané, že Undev v obidvoch kolonkách. Ty aj nemáš body, jasné. Vidíš to? Hej, to čo je? Ešte som ju prizal, jak došla. Nie sa blokovaná. Thor hore. Skočil na mana buff, to je aha. Naozaj na mňa, ty šňa zbabila. Ešte som chcel fríznúť, ale to sa asi nedá, že? Neviem, čo som chcel spraviť. Epic fail. Inak aj Košo niečo? Nehovorí nič. Urazil sa. To je vždycky dobré. It's always good. Sorry, mne to láglo k harpiam, začali na mňa útočiť, takže už ich zabijem. Zabili mňa. Ja som sa pobral niekoho motivate, som mu to chcel vmiesť do ksichtu. Košo, povedz vždycky, keď budeš niečo chcieť povedať aj Rajovi, lebo nebudem všetko tlmočiť. Nerozumiem ti ani jedno slovo. Nevadí, Košo. Dobre, tak. Uži si hru. Čo chcel? Nič. Tiež si dali motivate niekto. To nie je tak otravná. Čo chceš? Čo si hovoril? Ja som ťa nepočul. Košo, ser na to. Že povedz dopredu, keď chceš niečo, aby som povedal Rajovi, lebo nebudem... Ale kokos, nič mu nechcem hovoriť, že hajzel mu povedz akurát. A Rajo si hajzel. A opica. Mŕtvola. Don't forget, I'm also dead. Fucking hell! Prečo neviem zabiť nič? Kde je? Zrazu tu zavrem! Nie! Kde? Mama, kde? Do Bancroftu. To príde ako dobrý nápad. Ale... To nie je tak otravná. Kazí tú zábavu. Nevydalo. Už to není? To není náš! Ty špina! Ja, že ona je s nami. Môžeš odpovedať Košovi 4 na kokot. To bohužiaľ nemôžem. To by som si pozrel. To by som si nafotil. Čo by si To pozrel? je X-Balank. Marek, idem ťa zachrániť. Nie, Isbalang je Košo. A potrebuje záchranu, lebo chodí po buffoch. To nepočúva Nechodím po bafoch. Teraz idem. Nechodíš? Hlavne si ten prvý kill bol, že ťa To dostal Thor to na som buffoch. naháňal oného. Thora teraz. Ježiš, zase ma zabili. Nie, nie. Ja vôbec Záchranáčka nie. sa podarila. Ja to neviem. Nie. Akože pekne laguješ. Kto bol ten Thor? Ty. Nie, keky. Kradnú nám buffy, jak to môžete dovoliť? Všetky sú naše, hej. No.
Ten Thor dáva celkom damage. No, zvykne. Piči on. Ja? Akože boh? Akože boh, no. Jako ešte, že si tam bol. No, vyzeral si. Ty nemáš damage. Kto je ten, čo ma chcel zachraňovať niekedy? Čo nie, to bolo o tom, že som ho chcel že som ho chcel doraziť. Aha. Ale... Martin bol som sám. Áno, ale chcel som ho ešte fríznúť, potom by som to prežil. Jadné, ale... Jaké vtipné, ja neviem na čo odpovedaš, ty úplne sranda. Jakub sa hrá na gangstra. Hej, Košo práve povedal, že je to vtipné, keď nepočuje, že na čo my mu odpovedáme. Som vždycky vtipný. Guani, on si skončil. Motivate tak na také hovno i tak. Ja to kúpil, aby som prove the point. Minionov, lebo ona. Pekný Bakus. Skočím ju na spawn. Nie. Všetku zábavu ukazíš. Ja nemám manu. Som vychytal. A ten Thor šiel po mne, či nie po Jakub, či Košovi. Čo? Nechoď nám po jednom. To kto tam hodil tú stenu na zem? Keký. Ja som ju nevidel, lebo to lagovalo a som naraz... Akože ty keď som dal tú stenu, tak už si bol mŕtvy. Nie, nebol som mŕtvy, ja som stal na... Nič mi nehovor, ty lager. To Motivate ohýluje tých oných? Hej. Akurát keď išiel som ho frízol, yes! Och. Ale... Chalani, správame Košovi na prekvapenie na narodeniny, ale hovorte iba áno, nie. Nie. Ale nie, žartujem. Ja neviem, keď má narodeniny. Bolaj by zhynul! Nie. Dobre, no, tak dobre. Áno. Jež, mne sa netrafil ultimate, onej. Baka chusa. Pekne. Ani nie, nechcel som fríznúť. A prežije. Tú nežu. Nie, nečejsuj. Dobre načasovanie od toho čuráka. To fakt? No. Koľko je skoro inak? Niekto sa vráte, Martin, prečo si tam zase... Prehrávam. Nie si nezničiteľný. Neviem, no som tam, lebo som zachraňoval hýba a potom to nejak skončilo v tom, že Ja som umrel. Aha, no. Abo ja som umrel o dosť inde. Ja viem. Ale načil sa mi ten pocit, že sa ma ten nit bála. Pekne. My sa ťa neboja, len vidia, že by ťa nezabili tak rýchlo, tak idú preč. Tak. No, teraz si rozbil celé Vianoce. Na tým Vianocu sviatok! Jakub, prečo sa hráš na gangstra? Keď tu nie je koša, tak si trúfaš, čo? Získať rešpekt vo svojej štvrti tým, že ťa disujem za Vianoce? Áno. Máš úplnú pravdu. Prosím ťa, minule som bol v tvojej štvrti a každý ma tam pozýval na pivo. Lebo som slušne vykovaný, ty kokos. Že čo? Lebo som slušne vykovaný. Ja teda netrafím ty venku, ty. Ja som od tvojej akurát mal ukradli. To ver, kámo. Jak to hovoril Rytmus. Nie. Marek, čo robíš hovadiny? A prečo sa vlastne vraciam na spawn?
Preto som to tam dal, ty. Dáš plný život a utekáš na asfalt. Neviem, ja som sa smial. Ja som taký retard. Áno, Jakub si. Pardon. Treba zabiť Thora. Keď má polku života, že? Moje fucking score. Keď má plný život, proste ho treba zabiť. No, dorazte ho. Je. Tu je. Nie. Pekne, Bakus. Aha. Díky. Marek, naozaj. Naozaj. Prečo to robíš? Som zlomyselný. Už to mám zase, mám ti to spraviť. Nahnevám sa potom na teba. Ide oný. No poď, skoč. Oooo. Mohol som ho mysnúť. Fucking shit. Kurva. No čo Thor, kto dodá viacej atakov? Neža, škareda. Tak som ten muž. Ostaň pri mne. Nie, Jakub, ty si úplný kokot. Môžem sa spýtať, pane, vy ste Utekaj. pičus? Utekaj. Zachránil som ťa. Pomocnej školy som skúšal. Marek, Toto bol vtip. stačilo. Ale bál som sa o život, Marek. Keď už majú rád, ti takto Pozeral som sa najprv, že či niekto nenaháňa. Tak potom je to v poriadku. Ja chcem ich zatvárať. Marek, ich zatvor. To je väčšia sranda. Pekla. A to robí každý. Nie! Ja som ani nečasoval. Som len bol pri ich spawne. Pekná stena, ale myslím, že... zachránila ťa. Zachránila. Dole ty piča. Jako ty si aký gangster dneska. Akože si vyslúžil odmutnutie, lebo raz si 1000-krát lepšie ako ja. Ale ešte som zaneprázdnený feedovaním zatiaľ. Ďakujem, Jakub. Aj na budúce.
Ďakujem, Košo, výborná ultimatka, Košo. Som nie, ale už nič padlo. OK, skore. 121 pre nich a pre nás 136. Čiže ešte máme šancu celkom vyhrať, ak sa pochopíme. To si ma aj Keky mutol? Nie, prečo? Za to, že si mi ukradol ten buff, tak som si ťa mutol, áno. Nie, ja som ťa nepočúval, ale to by som si vlastne ja musel teba mutnúť, čo? Nič som nehovoril. Páči sa mi, že tým freezom zruším niekoho kúzlo. Ale hnusná ona. Teraz pre zmenu tá ultimatka bola dosť overpowered, sa mi tak zdá. Všetko závisí o tom, či to trafí. Viete moje ulti? Nie. Preč Marek asi. A jeden z našich pravidelných záchvatov. To proste som. Išiel po mne. Jakub, ty si to videl? Ja som iba, že kde si ultimatoval, že si niekoho zabil. Ešte šťastie, že to nahrávam. Ty kokos. To si chcem potom pozrieť. Kto nahrával? Kto nahrával? Ale Koša nemôžeš nahrávať. Koša nemôže nahrávať. Môžem vyhodiť zvuk, keď sa... Vždycky, keď on bude hovoriť. Prečo Koša nevieš? Ja ho mi dá. Ale... my tam nemám koho zachrániť. Tu za freezing one. Nemám freeze. Tam ty svinia! Koho chceš zachraňovať? Stenou. Už ho máš? Mám, no. Koho chceš? Však tú ktorú si naháňal. Bože, to je taká... Pakáreň. No, backflipni. Nice. Výborne. Aj ty si Thor! Bože, ja že si Bakus. To je úplne cudzí človek. Zabili ma. Koho je to chyba? Vaša. Čo? Pozor. Povľavo ti uteká Thor. To má iné problémy. Neprežije to. Alebo aj ja. OK bodov. 44. Ej, my vyhrávame, oni majú 33. No má akože na... Modré je 44 a červené je 33. Paráda. Sám by som to lepšie nepovedal. No, Baku, začni. Kaneza zobrala hore mňa. Podivné. Vyzerá, keby raz pádol vlastného. To čo bolo hento? Marek, tam je zhá.
Košo, videl si to na mne? Čo to je? No však to je tvoj item, volá sa oný bulvár kudačo. Hope. Aha. Pozor, pozor. Targetnite, či fokusnite niekoho oného. Weak, nebudeme závať. Mám všetko. Pozor, Thor zľava. Skáče, Thor skáče. Až tak? No. To fakt nevidel skoro, sorry. Smutné.